Good evening. Dobrý večer. Good to see you here. Some new faces also. Rád vás vidím, sú tu nejaké nové tváre. We'll go into our second topic for tonight. Dnes teda pokračujeme druhou témou. Which yesterday we looked at how media affects our brain as far as with depression and those type of things. Včera sme sa teda zaoberali o tom, ako médiá ovplyvňujú naše procesy v mozgu, čo sa týka duševného zdravia a depresie. But it was just specifically seeing about how much screen time and those type of things, right? A včera sme sa zamerali predovšetkým na také štatistické údaje, na čas strávený obrazovkami a tak ďalej. Now we want to look a little bit and see maybe what's the message behind that Hollywood's trying to bring across. A dnes by sme sa teda chceli pozrieť na tému toho, čo Hollywood chce priniesť do našich životov. So we saw yesterday that, at least in the United States, and I think it's not different here, that media is the most widespread addiction in the United States. Pri najmenšom v Spojených štátoch amerických, možno je to určite tak aj u nás, na našom regióne, sa mediálne pôsobenie stalo najrozšírenejšou a najvážnejšou závislosťou v Amerike. We also saw that we are consuming huge amounts of media. Naučili sme sa, že ako spoločnosť príjmame obrovský obsah a rozsah tohto času denne. Even some social scientists saying that we have a love relationship almost with our phone. Ako sme sa včera teda zaoberali aj tým štúdiom, že vedci prišli na to, že sú teda ľudia, ktorí majú so svojimi telefónmi alebo mobilnými zariadeniami doslova vzťah podobný zamilovaniu. We also looked at how actually in Silicon Valley a lot of the tech giants don't allow their children to use these same devices. Prišli sme aj na to, že títo technologickí giganti, ktorí sú lokalizovaní v Silicon Valley, v Spojených štátoch amerických, vlastne neschvaľujú vo svojich vlastných rodinách tieto zariadenia, predovšetkým pre deti a dospievajúcich. People like the late Steve Jobs or Bill Gates, ľudia ako Steve Jobs alebo Bill Gates, who didn't allow their children to use these devices until much later in their life. Ktorí vo svojich rodinách nedovoľovali alebo nedovolujú používať tieto zariadenia až do 15. roku a vyššie. And we looked at this article and we saw, okay, there's a lot of different people. A pozreli sme sa teda na tento článok, ktorý pochádza z New York Times. One of them, this lady that they were interviewing, she works for Facebook. A jedna z žien, ktorá bola súčasťou rozhovoru, she had a motto that said the last child in school to get a phone is the one that wins. Prehlásila, ktorá pochádza priamo z tohto technologického prostredia, prehlásila, že čím neskôr dostane dieťa počas dospievania mobilný telefón do rúk, tým je úspešnejšie. And she actually said, I'm convinced the devil lives in our phone. A táto pani teda prehlásila, že som presvedčená, že diabol žije v našich telefónoch. Now, I don't believe that personally. Ja tomu určite neverím, nie je to tak. Media is a useful tool. Média, určite sa zhodneme, že médiá môžu byť použité aj na dobré účely. It's something that we use that can help make our life easier. Určite sa s nami zhodnete, že tieto prostriedky nám môžu zjednodušiť náš život. The problem is when these devices start to control us. Problém je, že keď tieto zariadenia začnú kontrolovať, ovplyvňovať náš život. We spoke yesterday a bit about also the frontal lobe and the limbic system. Taktiež sme sa včera zaoberali o tematike predného mozgového laloku a limbického systému. And also just about kind of when we watch these movies and television and such, is it even a light form of hypnotism? A prišli sme teda aj na to, že pri pozeraní filmov je to stav podobný hypnoze. I mean, we know from ourselves, we're looking at it and it's almost like you could try to get their attention of some people and it's very difficult to take your eyes off of the screen, right? Určite to poznáte z vlastnej skúsenosti, že pri pozeraní nejakého pútavého príbehu sú naše oči a naša myseľ tak sústredená, že len veľmi ťažko vnímame tie vnemy okolo nás. I mean, Matej and I were speaking about even on the airplane, they have all the different televisions, right? A včera sme sa spoločne teda rozprávali hlavne pri lietaní, keď sedíte v lietadle a
každý pred vami má teda tú obrazovku oproti, tak je to veľmi ťažké udržať tú pozornosť, pretože na každej tej obrazovke je iný príbeh. And looking everywhere and every side. A snažíte sa nejakým spôsobom sa sústrediť, ale nie je to možné, pretože na každej tej obrazovke je iný príbeh. And have to be like, wake up, you know, let's stop focusing on this. A celý čas sa teda sme sa snažili nejakým spôsobom prísť k tomu sústredeniu. But is this the goal? So is this the goal of the media industry? A teraz otázkou je to zámerom mediálneho priemyslu? They're vying for our attention. They're fighting to have our attention. Zámerom mediálneho priemyslu je teda upútanie našej pozornosti. So this is what the head of HBO says about their business model. Toto je prehlásenie šéfa televízie HBO. Naším modelom je vytvárať závislých ľudí v najväčšom možnom počte a pre čo najviac zákazníkov. This is their goal. Toto je ich zámer. To get us addicted and use the things as much as possible. Aby sme sa stali závislými a používali ich produkty v čo najväčšom počte alebo v čo najväčšej frekvencii. We also saw yesterday, just to remind us, aby sme si teraz pripomenuli aj jeden výskum zo včerajška, that are scientific studies that are showing how Facebook has manipulated people. Existujú vedecké štúdie, ako Facebook manipuloval používateľov For science. Pre vedecké účely. So they're getting us addicted to it and then using it to manipulate for science. Čiže využívajú alebo zneužívajú používateľov pre vedecké účely. So maybe what other things are they trying to manipulate us with? Aké iné veci, s akými ďalšími vecami sa nám snažia manipulovať? What's interesting is there's a guy by the name of Edward Bernays. Čo je zaujímavé, tak je tu jeden pán s menom Edward Bernays. He was a friend with Sigmund Freud. Maybe you've heard of that. A bol blízkym priateľom Sigmunda Freuda. Neviem, či ste niekedy počuli o tomto mene Sigmund Freud. But he's called the father of modern propaganda. Ale nazýva sa v úvodzovkách tento človek aj ako otcom alebo zakladateľom modernej propagandy. He was interested in how the mass mind or the group mind works. Zaoberal sa štúdiom toho, ako funguje skupinová myseľ. And if you look at his book Propaganda, ak sa pozriete do jeho knihy Propaganda, he has the following to say. V danej knihe sa nachádza nasledujúci citát. Read it first. Ak pochopíme mechanizmus a motívy skupinovej mysle, je nemožné ovládať a riadiť masy podľa našej vôle bez toho, aby o tom tie masy vedeli. So interesting, right? Je to zaujímavé zamyslenie však. Is it possible to control the masses? Je to možné kontrolovať masy ľudí without them knowing it. Bez toho, aby si to tie masy uvedomovali. That was his goal, to understand how this works. A to bol jeho zámer alebo cieľom, aby pochopil túto spojitosť. He continues. Pokračuje. Vedomá a inteligentná manipulácia s organizovanými zvyklosťami a názormi mas je dôležitým prvkom demokratickej spoločnosti. Tí, ktorí manipulujú s týmto neviditeľným mechanizmom spoločnosti, tvoria neviditeľnú vládu, ktorá je skutočnou vládnúcou mocou našej krajiny. Vládnu nám, formujú našu myseľ, naše myšlienky, náš vkus, a to zväčša ľudia, o ktorých sme nikdy predtým nepočuli. So he is saying that manipulation is an important part of democracy. Prehlásil, že manipulácia je dôležitým prvkom demokracie, demokratickej spoločnosti. And he's saying that we can try to put ideas in people's minds from people that they've never heard of. A snaží sa skrze tento citát povedať to, že snažia sa k nám dostať myšlienky alebo názory od ľudí, o ktorých sme nikdy nepočuli. It doesn't really sound like the kind of democracy I would like. I don't know about you. Neviem ako vy, ale mne to neznie ako demokratický princíp. Okay, but let's continue. Poďme však pokračovať. It's interesting, you have a former Facebook executive, Sean Parker.
zaujímavé zamyslenie prvého prezidenta spoločnosti Facebook s menom Sean Parker. He says, you don't realize it, but you're being programmed. V tomto článku teda prehlásil, že ani sami si neuvedomujete, že ste programovaní, nevedome programovaní. And he only says, God only knows what it's doing to our children's A brains. dodáva, že len Pán Boh vie, čo to robí s mozgami našich detí. And he's quit from Facebook. On už nie je súčasťou Facebooku. He used to be one of the presidents of Facebook. Bol teda jeden z prezidentov spoločnosti. But now he's basically going around and saying, like, you need to stop this. A jeho hlavnou misiou dnes je, že navštevuje nejaké podujatia a snaží sa odradiť používateľov od užívania. He basically apologizing, going an apology tour for what he's done. A zároveň sa verejne ospravedlňuje, čo vlastne spôsobil. It's interesting. He's not the only one. There's a couple other people who've been up in these positions who say, don't touch this stuff. Nie je samozrejme jediný. Sú aj iní ľudia, ktorí vyšli z tohto prostredia a prehlásujú, že nemajte s tým nič spoločné. Okay, but now coming away a little bit from social media, let's look what aspect Hollywood has to play in this. Poďme sa presunúť z roviny sociálnych médií k filmom. Now we can think our own things about what these people are doing, what their goals are, but let's see specifically out of their own mouths what they have to say. Možno máme nejaké naše názory alebo myšlienky na tematiku filmového priemyslu, ale poďme sa pozrieť na myšlienky alebo prehlásenia samotných scenaristov alebo ľudí, ktorí sú priamo v prostredí filmového priemyslu. Could you read what Kevin Smith has to say here? Čiže jeden citát od Kevina Smitha, scenaristu. Vždy o tom rád premýšľam, ako diváci sedia pri filme a ja im tam posielam malú správičku. Prikorením im trochu morálku. Trochu im poviem, aký je môj pohľad na svet. Pretože takto robí každý dobrý filmový producent. Okay, so he says, let's give him a little bit of my message, my morals. Čo sa tým snaží povedať je to, že ja im tam dávam nejaké moje názory, moje hodnoty, moju morálku. Which, okay, that's normal, right? I mean, you want to give over your values to other people. Čo samozrejme môže byť prirodzené, pretože každý z nás chce dať nejaké hodnoty druhým ľuďom. The question is, do I really want to receive the morals that he has? Ale otázka je, že chcem teda obdržať tie morálne hodnoty alebo princípy, ktoré on zastáva. The next quote comes from another filmmaker, David Putnam. Tento citát pochádza od ďalšieho scenaristu s menom David Putnam. He was the one who wrote the screenwrite for a famous movie called Chariots of Fire. Je to teda známy scenarista, ktorý napísal príbeh film Chariots of Fire. Vozy ohňa, nepoznám to. Chariots of Fire. Okay, anyways. Okay. This is what he has to say. A toto nám má povedať. Filmy majú moc, dobré alebo zlé, hrajú sa s vašim mozgom. Vkrádajú sa k vám v temnote kina, aby formovali alebo utvrdzovali spoločenské postoje. Now we already saw yesterday that when we were watching these things, the information is coming so much at us. Včera sme teda mali možnosť sa zamýšľať nad tým, ako predovšetkým pri filmoch sú nám dávané určité informácie v rýchlom slede. The scenes are changing very quickly. A scény v tých filmoch sa menia pomerne rýchlo. That you're not able to process the information. A ako sme si teda povedali, náš mozog nie je schopný racionálne spracovať tie informácie v tak rýchlom slede. So it puts your brain in an alpha wavelength. To znamená, že váš mozog sa dostáva z beta štádia do alfa štádia, alfa vlny. Basically, your discerning power of your frontal lobe is weakened. Čo sa deje v skutočnosti alebo v realite, že potenciál nášho predného mozgového hlavotu sa oslabuje, to znamená, nemáme schopnosť v takom rýchlom slede nad informáciami racionálne a triezvo zmýšľať. So while your brain is in this subdued state, they can preach their message to you. To znamená, kým tento mozog, kým náš mozog je teda v takom tom subtilnom alebo pokojnom štádiu, tak títo producenti alebo scenaristi sú schopní nám dávať určité posolstvo. Bez toho, aby sme nad tým racionálne zmýšľali. Personally, I don't like this idea of someone tinkering around in my brain.
A ja osobne teda nie je mi komfortné alebo pohodlné, aby sa niekto zahrával priamo alebo nepriamo s mojou myslou. Okay, another man, Robert Pittman. Poďme teda k ďalšiemu spoluzakladateľovi MTV, Robertovi Pittmanovi. He is the co-founder of MTV. Ako som spomenul, je to teda spoluzakladateľ MTV, to znamená hudobnej televízie. Big thing for young people. Je to veľmi veľký program predovšetkým pre mladých ľudí. Look what he has to say. A pozrite, čo vyšlo priamo z jeho úst. Najsilnejší apel, ktorý môžete urobiť, je práve ten emocionálny. Ak sa vám podarí vzbudiť v nich, ľuďoch, emócie, prinútiť ich zabudnúť na logiku, máte ich. V MTV sa nezameriavame na 14-ročných, ale my ich doslova vlastníme. Okay, pretty revealing what their goal is, right? Je to celkom zaujímavé, že nám odhaluje priamo skrze napríklad toto vyjadrenie ich zámer. We don't want to be forgetting our logic, right? My samozrejme nechceme nepoužívať našu logiku. We want to be using our brains to discern and filter through the information we receive. Chceme teda používať náš mozog, naše myslenie, aby sme mohli rozsudzovať informácie a zároveň ich správne filtrovať. Okay, now, from another book by the name of Bertrand Russell. Ďalší výňatok z jednej knihy od známeho autora Bertranda Russella. This is written in 1931. Táto kniha bola napísaná v roku 1931. Ten priamy preklad je vedecký výhľad. But look what he has to say about the cinema, about movie theaters and movies. Takže hovoríme o roku 1931 a pozrime si, čo v tejto dobe má tento autor nám povedať. Read it. Ale možno najdôležitejším zo všetkých moderných prostriedkov propagandy je kino. Vedúce k takmer celosvetovej uniformite sú ohromujúce. Veľká väčšina mladých ľudí v takmer všetkých civilizovaných krajinách odvodzuje väčšina ľudí, mladých ľudí, svoje predstavy o láske, cti, spôsobe zarábania peňazí a dôležitosti dobrého oblečenia od večerov sledovaním toho, čo Hollywood považuje za dobre pre nich. Pochybujem, že dohromady všetky školy a kostoly vtedajšej doby majú na názory mladých ľudí tak veľký alebo rovnaký vplyv ako kina. Hollywoodskí producenti sú doslova veľkňazmi nového náboženstva. Interesting, right? Zaujímavé však is that media is used to control how we live our lives to a degree, or at least move society in that direction. Je zaujímavé, že podľa tohto citátu médiá majú moc usmerniť populáciu, aby zmýšľala určitým smerom. I mean, just think about it, right? We see the romance in the movies, right? Zamyslíme sa teda nad tým na chvíľku. Predstavte si romantický príbeh vo filmu. And that's what we think, that's what we imagine a marriage, a relationship to look like. A to, čo vidíme v tomto filme, čo nám je prezentované, tak potom vnímame samotnú romantiku, samotné manželstvo. And our thoughts are changed by that in society. A naše myšlienky, ktoré sme možno nadobudli, sú práve týmto pozeraním sa zmenené, pretože je tam zobrazený ten ideál toho daného filmu. The man and woman ride off into the sunset, right? Vidíme určite zábery, ako muž a žena sa spolu stretnú niekde na vrchu pri západe slnka. But it's not reality. Ale v skutočnosti to nie je realita. Je to scéna. Movies are not reality. Filmy nie sú realita. It's just action, or it's just... Je to scéna, akcia. Movies that are just actual reality would be super boring. Keby filmy odrážali tú našu každodennú realitu, tak by boli veľmi nudné. Like a relationship between a husband and wife, they're sitting at the table eating their breakfast. Right? Predstavte si vzťah medzi mužom a ženou, ako spolu každý deň obedujú. And having a conversation, right? A majú spolu jednoduchú konverzáciu. And they're still showing love towards each other, but it's not this huge, dramatic scene, right? V tom reálnom živote si manželia preukazujú lásku, ale nie je to tak vzrušujúce ako v tej scéne toho filmu. And that's just one example how we dress, how all of these things is influenced by media. A zoberte si i samotné obliekanie.
v týchto filmových predstaveniach. Je to zaujímavé nad tým premýšľať. And then he speaks about this interesting part that it's the high priests of a new religion. A toto je veľmi zaujímavý citát Bernarda Russella, že títo hollywoodskí producenti, čiže tí, ktorí produkujú tento obsah, sú veľkňazmi nového náboženstva. It's to give over different ideals. To znamená, majú za účel vám dať nejaké iné alebo nové hodnoty. Now, we know this also, for example, from like Soviet Union and these type of things. Podobný scenár môžeme vidieť napríklad z komunistického režimu alebo počas teda Sovietskeho zväzu. I mean, I know from my wife's parents come from Soviet Union. Napríklad rodičia mojej manželky pochádzajú zo Sovietskeho zväzu. Or you look at, movies from Korea, North Korea. Alebo keď sa pozriete napríklad na filmy zo Severnej Korei. All these things are, it's so good to be a worker and to be a hard worker, right? Všade je tam ako keby tá agenda alebo tá propaganda, že všetci sme jednotní robotníci, je skvelé pracovať. It's all about, just the laboring class and all of these things, right? A všetky tie myšlienky sú tej pracujúcej triede. It's all made to help give the message that they want us to think. A všetko to teda slúži na to, aby vyprodukovali toto posolstvo, aby sme mohli zmýšľať rovnako. And it's not any different today in the Western world. A nie je tomu inak ani dnes na západnom svete. Now, why is it speaking about a new religion? Prečo tento citát alebo autor hovorí o nejakom novom náboženstve? They're speaking about it in religious terms, spiritual terms. To znamená, tento autor hovorí o duchovných veciach alebo duchovnom vplyve. Is there a spiritual influence in what we view and what we listen to? Existuje nejaký duchovný vplyv médií, ktoré sledujeme a počúvame? And if so, what is that spiritual influence? Ak áno, tak o aký duchovný vplyv ide? Okay, now a quiz. Do you know who this man is? Teraz vám dám quiz, alebo otázku. Viete, kto je tento človek na tom obrázku? This actor. Tento herec? It's an old actor. Je to veľmi starý herec, zo staršej doby. It's from the times when you had silent movies. Je to z obdobia, kedy ešte boli čierno-biele alebo tiché filmy. To si ja už nepamätám. His name is Rudolph Valentino. Jeho meno je Rudolf Valentino. In his time, he was very famous. V jeho čase bol veľmi populárny. I mean, he was like, what today, Brad Pitt or Leonardo DiCaprio or something like that. Bol to ako keby Leonardo DiCaprio alebo Brad Pitt dnešnej doby. He was called the great lover or the Latin lover. Mal prezývky ako veľký milovník alebo latinský milovník. Yeah. And he was the sex symbol in the 1920s. A bol to tzv. Sex symbol v 20. rokoch 20. storočia. But what's interesting is there's a book about his wife. Čo je zaujímavé, tak existuje kniha od jeho ženy. And this is what she has to say, or what it has to say in this book about his wife. A toto je teda citát z tejto knihy, ktorý sa vyjadruje jeho žene. Yeah. Každý večer Valentínová manželka organizovala seansu a privolávala pomoc zo sveta duchov pri svojej kreatívnej tvorbe. Potom sa s ceruzkou a papierom v ruke dostala do tranzu a začala písať. Continues. Citát pokračuje. Po napísaní jej výlevov na stroji ich na druhý deň priniesli na pľac, na stage a odovzdali režisérovi. So she would be under the influence of spirits. Podľa toho textu, teda z tej knihy, sa píše o tom, že bola pod vplyvom nejakých duchov to write the scripts that she was doing. And this was at the very beginning of cinema. Aby teda napísala nejaký scenár. A majme na pamäti, že hovoríme o začiatkoch tohto kinového priemyslu alebo filmového priemyslu z 20. rokov 20. storočia. Another question. Do you know this actor? Ďalšia otázka. Poznáte It's good if you don't know. túto postavu? Je dobré, keby ste o nej nevedeli, ale kto vie. I mean, this is like from the 20s, 30s, 40s, so it's taktiež 20. before your 30. time. 40. roky 20. storočia. Her name is Mae West. Jej meno je Mae West. And she was also called the one-woman sexual revolution.
A taktiež jej prezývka bola jedna žena sexuálnej revolúcie. She totally started to transform society through her influence of how she dressed and the lifestyle she had. Skrze jej vplyv, jej životný štýl, jej obliekanie totálne zmenila životný štýl vtedajšej spoločnosti. These are the modest photos you can find of her. A toto sú tie najmenej poburujúce fotografie z jej života. And this was very divisive in her time, right? A určite, keď si zoberieme vo veku, alebo v čase, v ktorom žila, tak bolo to vnímané, alebo jej životný štýl, alebo tie myšlienky vnímané poburujúco. But look what this, there's a guy, he's a psychic writer, but this is what he has to say about her what she would do. A toto je teda jeden autor, ktorý píše o časti jej života. May Westová sa inšpirovala parapsychologickými javmi. Jej médium, Kenny Kingston, teda autor tej knihy, spomína, že chodila po miestnosti a hovorila, alebo prehlasovala: Sily, príďte ku mne a pomôžte mi napísať scenár. Okay? And there's another quote. Pokračovanie ďalšieho výseku z tej knihy. Začala počuť hlasy a obrazy a postupne sa jej začal odhaľovať dej. Ležala v posteli v stave podobnom tranzu a diktovala podľa toho, ako do nej vstupovali duchovia. So, same thing, right? Basically, spirits helping to write the scripts for her movies. Aha, vidíme tam ako keby podobný princíp. Duchovia jej teda pomáhali písať scenár. Okay. Maybe you know this lady? Toto už je možno známejšia postava. We're getting a bit further in history, right? In the 1950s, 1960s. 50. 60. roky 20. storočia. Marilyn Monroe, right? Marilyn Monroe. She was also a sex symbol in the 50s and 60s. Taktiež bola takzvaným sex symbolom tých 50. 60. rokov 20. storočia. She also entered into deep trances before each scene. A čo je zaujímavé, tak práve teda praktizovala pred každou scénou, ktorú natáčala, a sa snažila dostať do veľmi hlbokého tranzu. She actually said something along the lines of like, I'm so many people, I wish I was just me sometimes. Prehlásila teda veľmi pozoruhodnú myšlienku, že je vo mne toľko ľudí, že častokrát by som si prijala, aby som bol len jeden človek. Bola len jeden človek. Okay, so that's 1930s and 40s and 50s and 60s, but what about today? Takže máme tam 20., 30., 40., 50., 60. roky a čo tak dnes, 21. storočie? Is it much better? Je to lepšie? Well, let's see. Poďme sa na to pozrieť. Maybe you know this guy, Robin Williams, right? Poznáte túto postavu herca Robina Williamsa? Quite well-known actor. Look what he has to say. Pozrime sa, čo má povedať, čo nám chce povedať. In 1999. V roku 1999. Ale je tu aj táto vec. Je to posadnutie. Za starých čias by vás za to upálili, ale je v tom niečo posilňujúce. Je to Dr. Jekyll a pán Hyde, kde sa naozaj môžete stať tou druhou silou. Okay, so he's speaking about possession. Tento herec tu rozpráva o nejakom posadnutí. You say possession, that you're using this term in connection with your acting. Je to veľmi divné, ako môže herec používať takýto silný termín v súvislosti s hraním, s herectvom. Is someone else, Peter Sellers. Poďme na ďalšieho herca, Peter Sellers. And this is what he has to say. A toto je jeho vyjadrenie. Je to skôr ako byť médium, otvoriť sa a povedať: chcem, aby postava prebývala v mojom tele, alebo chcem, aby ma postava ovládla, aby som mohol stvárniť rolu čo najviac autenticky. Okay, these are just where we're saying, okay, is this really secular media? Otázka je, na základe týchto prehlásení, môžeme hovoriť o nejakých sekulárnych médiách? Or are there some spiritual influences in it? Alebo tu vidíme v tomto prostredí nejaký duchovný vplyv? Okay, now, next actor. Ďalší herec? Do you know this lady? Oprah Winfrey? Poznáte Oprah Winfrey? She used to be an actor before having her TV show. Predtým, ako založila svoju známu televíznu show, tak bola herečkou. This is what she has to say. A toto prehlásila. Ja vnímam herectvo nasledovne. Používam svoje telo, aby som bola nositeľom duchov, tých, ktorí tu boli predo mnou. A opäť, snažila som sa vyprázdniť a nechať ducha, aby vo mne prebýval. Crazy, right? Je to
je to bláznivé. Another one. Poďme ďalšieho. Denzel Washington. You also probably know him, right? Pravdepodobne poznáte tohto známeho herca, Denzela Washingtona. He has an interview and he's explaining about a specific scene that he did in a movie. V tomto interviu teda hovorí, ktoré je teda zachytené na YouTube, o konkrétnej scéne, ktorú vo filme hral. This is what he has to say. A na túto scénu prehlásil. V podstate som si kľakol na kolená a určitým spôsobom som komunikoval s duchmi. A keď som vyšiel, zrazu som bol v deji, čiže v tej scéne. Ja som to nehral, ja som sa nerozhodoval, že budem hrať tú rolu. So, is there a trend or tendency in Hollywood for these things? Je tam teda tá tendencia alebo trend, že v Hollywoode sa ľudia uchyľujú týmto smerom. What is interesting is he says, and I was in charge. A čo je zaujímavé, tak prehlásil, že a z ničoho nič som bol v tom deji. Was he really in charge? Bol teda on, ktorý bol v tom deji. Another actor. Ďalší. You know Johnny Depp, right? Poznáte Johnnyho Deppa? A bit crazy, right? Sometimes in how he acts. Niekedy môžu byť tie jeho scény bláznivé alebo filmy, v ktorých pôsobí. Look what he has to say. Pozrite si, čo v roku 1997 prehlásil. Viem, že mám démonov, neviem, či sa ich chcem úplne zbaviť, ale chcel by som ich prežívať iným spôsobom. So, lots of these high-up actors speaking about this. Veľké množstvo týchto hercov na vysokej úrovni v podstate rozpráva otvorene o týchto záležitostiach. Speaking openly about it. A hovoria o nich otvorene, nie nejakým skrytým spôsobom. I don't think this is just, that's it, right? There's probably more that don't say anything about it. Pravdepodobne je ich viac, ale nehovoria o tom. Because they act in such a way that they're not themselves. Pretože častokrát hrajú tú rolu v takom zápale, ako keby to neboli oni sami. I don't know if you know of an actor called Heath Ledger. Neviem, či poznáte herca Heath Ledger. Heatha Ledgera. He was in some of these Batman movies. Hopefully you've never seen them. Dúfam, že ste nikdy nevideli teda jeho pôsobenie vo filmu. And he played the part of the Joker. Aha, čiže je to teda herec, ktorý pôsobil vo filmoch Batman a reprezentoval postavu Jokera. He would go into alleys, back alleys in the street and try to practice evil laughs. Aha, ako nacvičovanie pre túto postavu chodil teda na také tie najposlednejšie miesta a snažil sa pred tými momentami alebo pred tým natáčaním praktizovať ako keby taký ten škodoradostný ale škodoradostný smiech. And he would lock himself into a hotel room for weeks at a time. Aha, a preto, aby sa mohol dokonale pripraviť na túto rolu, tak sa bol schopný zatvoriť na 1 týždeň do hotelovej izby. And he did a type of acting where you're like always in character. The type of acting that he did was like you were always in character. To znamená, že preto, aby sa pripravil na scény, v ktorých hral, tak on doslova žil tým životným štýlom predtým. So even when they're not filming in the set, everyone's getting ready on the set. A aj napriek tomu, keď teda už nenatáčali tú danú scénu, on pokračoval v tom, ako keby v tom spôsobe, ako keby bol priamo tá postava toho filmu. He would be over there speaking to himself and acting like insane, basically. OK, tak predstavme si, že teda kamery sú vypnuté a on tam sedí niekde vzadu na stoličke a rozpráva sa sám so sebou, aby teda mohol zotrvať v tej úlohe. I would go so far to say that he was probably also possessed. Ja by som povedal, že na základe toho, čo som mal možnosť preštudovať, by som prehlásil, že taktiež bol nejakým spôsobom posadnutý. Well, what about the music industry? Poďme však prejsť z toho filmového priemyslu a jeho predstaviteľov do hudobného priemyslu. Before we actually get to the different artists, I want you to look at a man by the name of Aleister Crowley. Predtým, ako sa dostaneme do tejto tematiky, chcel by som sa zastaviť pri jednom mene, Aleister Crowley. He was called maybe by some people the wickedest man in the world. Niektorými ľuďmi bol označený tento človek ako najskaženejší človek sveta. And he was a Satanist. Bol otvorene, sám sa prehlasoval za satanistu. He says, I was not content just to believe in Satan, I wanted to be his chief of staff. Sorry, again? He said, I was not just content
to believe in Satan. I wanted to be like his chief man, basically. Aha, že v jednom z jeho vyhlásení prehlásil, že ja len nechcem veriť v Satana, ale ja chcem byť jeho vrchným veriteľom. And now, this was, I want to show you his main message. Chcel by som teda s vami zdieľať jeho hlavné myšlienky jeho života, myšlienky jeho dedičstva. He wrote a book called the Book of the Law. Napísal teda knihu s názvom Kniha zákona. And the main part of it was, do what you want. That's the main part of the law. A jeho hlavným motivom, alebo citátom, alebo myšlienkou bolo, rob čo chceš, to je celý zákon. And the next one too. A ďalší vyňatok z jeho spisov, neexistuje žiadny zákon, okrem toho, aby si robil, čo chceš. So basically, what the limbic system, right? Je to presne to, ako sme sa zamýšľali včera, je to funkcia toho limbického systému. Do what you want without letting the filter get in the way. Aha. Rob si, čo chceš, bez toho, aby si filtroval alebo rozsudzoval, či je to správne alebo nie. Remember this, do what you want, right? Aha. Zapamätajte si túto myšlienku, rob si, čo chceš. Now, what about this with Crowley? Where is it in popular culture? A poďme sa pozrieť na Alistera Crowleyho a kde sa dnes nachádza v populárnej kultúre. And you have here there was a record, a cover from the Beatles. Čiže toto bol ako keby CD-čko Beatles a jeho potlač. It's called Sgt. Pepper's. The record was called Sgt. Pepper's. Sergeant? Sergeant. It's like in the military, sergeant. Aha. To CD-čko alebo ten album sa nazýval Seržant Paprika alebo Seržant Štiplavá paprika z album Beatles. I don't know why all these names. Nerozumiem tomu prečo. But some people think that the Sgt. Pepper's was referring to Aleister Crowley. Ale niektorí si teda myslia, že ten názov Seržant Štiplavá paprika sa odvolával práve na Aleistera Crowleyho. So you find him on the cover there. A dokonca ho môžete nájsť na potlači toho CD-čka. Then you have alebo tej platne vtedy. Now you have another artist, Jay-Z. A taktiež tu máme ďalšieho umelca, hudobníka Jay-Zho. And he has this same slogan from Aleister Crowley, which says, "Do what thou wilt." A čo je zaujímavé, ten slogan, ktorý v podstate v úvodzovkách vynašiel Aleister Crowley, rob si čo chceš, tak je vyobrazený na jeho mikine. And this was the whole idea of the Beatles and of these different artists is just do what you want to do. A hlavná myšlienka týchto umelcov alebo hudobníkov v textoch je zakomponovaná v podobe rob čo chceš. Now look, there's some lyrics from a song from Jay-Z and Kanye West. To je napríklad vyňatok z piesne od Jay-Zho a Kanye West. And look, this is the translation A of pozrite sa, toto je taká voľný preklad v slovenčine. Žijem podľa teba, túžim. Tvoja láska je moje písmo. Vytvorili sme nové náboženstvo. Žiadne hriechy, pokiaľ je povolenie. Láska je prekliatá monogamiou. To je niečo, čo kazateľ nekáže. Just the message that are in these music is very blatantly rebellion against society. Je zjavné, že to posolstvo alebo tie hlavné myšlienky, ktoré sú v týchto textoch, sú rebelské a namierené voči spoločnosti, voči morálke. And this is a lot of lyrics. A tieto myšlienky sa nachádzajú na mnohých textoch mnohých piesní. I remember hearing as a teenager like songs where it's like, you know, just you hear on the radio and it's like it's all about like going with the bad boys and that type of stuff, you know? Like, ja si sám pamätám z môjho detstva, ako som teda počúval niekde v tom pozadí tie piesne, ktoré v podstate viedli ľudí do zlej partie. It's all against good morals. Je to ako keby vždy namierené voči tej dobrej morálke, voči tým dobrým hodnotám. It's all about breaking the rules. Je to vždy o porušovaní pravidiel. And this is exactly what goes along with what Aleister Crowley was preaching. A všetko to ako keby smeruje k tomu jednému zdroju a síce tým myšlienkam Aleistera Crowleyho. Now let's look at some different bands. You have here Led Zeppelin.
Poďme sa pozrieť napríklad na ďalších umelcov, napríklad Led Zeppelin. Jimmy Page from there. A Jimmy Page, konkrétne z tejto skupiny. Look what he has to say. A pozrite sa, čo povedal na tému tohto Alistera Crowleyho. Mám pocit, že Crowley je nepochopený génius 20. storočia, pretože jeho celým cieľom bolo oslobodenie človeka. Čo chcete robiť, robte to. Jeho systém som použil vo svojom každodennom živote. A to je spôsob, akým sa v súčasnosti vytvárajú veľké mená. So there's these and other big name singers who are also followers of Aleister Crowley. Taktiež sú v hudobnom svete ďalšie veľké mená, ktorí boli ako keby pokračovateľmi v myšlienkach Aleistera Crowleyho, nazvaní tzv. Crowleyovci, napríklad spevák ako Sting, David Bowie alebo Black Sabbath. Sting, he was really into the occult. Sting sa konkrétne zaoberal pomerne hlboko okultizmom. He studied Crowley's writings. Taktiež študoval spisy alebo knihy Aleistera Crowleyho. He would use the tarot cards. Taktiež from používal Aleister Crowley. tarotové karty od Aleistera Crowleyho. Also, David Bowie, he said he was basically wearing Crowley's uniform. Napríklad David Bowie bol človek, ktorý sa obliekal do oblečenia Aleistera Crowleyho. So this is in the music industry. A toto sú všetky prvky v hudobnom priemysle. But also in the movies. Ale taktiež aj vo filmovom priemysle. Even if not directly, the same principle there. Ak nie priamo, ale nepriamo sú tam vždy ako keby rovnaké princípy, rovnaké hodnoty. Even like, for instance, something that people would say harmless, like Disney movies, right? Niekto by mohol povedať, že práve napríklad Disney filmy sú také nenásilné, ale aj priamo tam sú zakomponované tieto prvky. So about follow your heart. Vždy sa tam teda hovorí, určite ste to zachytili aj vy napríklad, myšlienky následuj svoje srdce. I'll do what I want to do, even if my parents don't want me to do that. Budem si robiť, čo chcem len ja, aj napriek tomu, že mi to rodičia nedovolujú. About liberation, right? From rules and society. Chceme sa oslobodiť od pravidiel, od spoločnosti. This is the message that's being given from Hollywood. Toto je hlavné posolstvo, ktoré vychádza z Hollywoodu. And as the morals get worse, right? A ako vidíme, morálka spoločnosti sa znižuje. Is it any wonder why we're seeing in society also the morals getting worse? Čiže ako keby vidíme ten priamy vzťah medzi morálkou v hollywoodskom priemysle a našou morálkou dnes v našej spoločnosti. Another musician, Jimi Hendrix. Ďalší hudobník, Jimi Hendrix. Also from way back. Taktiež z roku 1969. This is what he had to say. Toto prehlásil. Hudba je sama o sebe duchovnou záležitosťou. Pomocou hudby môžete ľudí zhypnotizovať a keď ich dostanete na ich najslabšie miesto, môžete im do podvedomia kázať, čo len chcete. He doesn't sound very secular in that sentence, in those sentences, right? Čiže veľmi sekulárne toto prehlásenie neznie. Spiritual, preaching, in song, right? We just think rock music or... Čiže predstavte si týchto zástupcov hudobného priemyslu, rockovej hudby, hovoria výrazy, ktoré sú použité v súvislosti s náboženstvom, s kázaním, s duchovnosťou. What about John Lennon from the Beatles? Pozrime sa napríklad na Johna Lennona z Beatles. Cítil som sa ako prázdny chrám naplnený mnohými duchmi, z ktorých každý prechádzal cezo mňa, každý ma na chvíľu obýval a potom odchádzal, aby ho nahradil iným. And the Beatles, they would go to India, to these different places, to be under these different gurus. Čo je zaujímavé, tak práve skupina Beatles chodila po svete, predovšetkým po Indii, aby načerpala teda tú svoju inšpiráciu z miestnych duchovných učiteľov, guruov. A lot of these music writers and actors, they're a lot with drugs and psychedelics and these type of things. Mnoho z týchto hudobných umelcov je na drogách alebo na psychodelických látkach. And these type of drugs are used in connection with meditation and those type of spiritual experiences. A častokrát, alebo dôsledkom užívania týchto látok je ako keby prepojenie s týmito duchovnými východnými praktikami. There's not neutral media, there's not neutral music. Neexistujú neutrálne médiá alebo neutrálna hudba.
there's a message, either good message or not. A vždy je tam teda to posolstvo, alebo tá hlavná myšlienka. Bude to niečo dobré, alebo niečo zlé. Neexistuje nejaká neutrálna pôda, alebo nejaká stredná cesta. Let's look at another more modern musician, Beyoncé. Poďme sa pozrieť na modernú hudobničku Beyoncé. Keď vidím svoje video na pódiu alebo v televízii, pýtam sa, kto je to dievča? To nie som ja. To by som si určite nedovolila. Vytvorila som si javiskovú podobu, aby som sa chránila. Aby som nemusela premýšľať o tom, čo robím, keď idem, alebo keď som na ceste domov. Beyoncé has what she calls an alter ego. Beyoncé disponuje takzvaným druhým egom. Like a separate person that she is on stage. Prehlásila teda, že je určitou inou osobou, keď sa nachádza špecificky na javisku. And she calls herself, that person, Sasha Fierce. A nazýva sa, teda keď je ako na tom javisku, iným menom, nie Beyoncé, ale Sasha Fierce. You would see? If you could read it. Ja nie som Sasha. Sasha by sa mi nepáčila, keby som ju stretla mimo pódia. Okay, so To this... je prehlásenie. And she also says about Sasha Fierce, I have someone that takes over me when I come on stage. Taktiež prehlásila na inom mieste alebo pri inej príležitosti, že keď sa ocitnem na pódiu, tak nie som to ja. And she says, when I'm on stage, I'm not afraid of my sexuality. Keď som na pódiu, tak sa nebojím mojej sexuality. I do things that I would never otherwise do. A robím na pódiu veci, ktoré by som za normálnych okolností nerobila. It's like if I cut myself, if I fall, I don't even feel it. Keby som sa porezala alebo spadla, tak to vôbec necítim. This is spiritualism. Tomuto sa hovorí okultizmus. These movies, these music, there's a satanic influence in it. Hudba, filmový priemysel, vidíme na základe týchto informácií, že je tam určité démonské pozadie. There's a music group called the Beach Boys. Existuje hudobná skupina Beach Boys. And I think they sum it up very well with what the industry is doing, not just them. A podľa môjho názoru to teda zhrnuli veľmi vecne, nielen ako oni fungujú, ale celkovo ako hudobný priemysel. Snažili sme sa robiť čarodejnickú hudbu. Witchcraft. Čarodejníctvo. Satanic witchcraft. Čarodejníctvo. And just look at the different symbols that they use. Pozrite sa teda na rozdielne symboly, ktoré používajú. So it's the Baphomet. Je to Baphomet. All over the clothes, on the rings. Sorry? On the shirts, on the rings, Aha, the jewelry. Symbol toho Baphometa, čiže toho kozla na prsteňoch, na oblečení. Go back. Also, two of them. You see also here where it's always with the horns of the goat. Vždy je tam ako keby nejaká tá symbolika tých rohov a toho kozla. It's always these symbols, and it's not just by accident, right? Vždy sa tam nachádzajú teda tieto symboly a očividne to nie je náhoda. The symbols are important. Symboly sú dôležité. They don't do anything by accident. Nič sa v tomto priemysle nedieje náhodou. So they're using all these different occult signs. Používajú rozdielne okultné symboly. Do the next one. It's often this covering one eye. Vždy prekrývanie jedného oka. The occult is very deep into the media industry. Okultizmus je veľmi hlboko zakorenený v tomto mediálnom priemysle. And there is a spiritual agenda in Hollywood. A v Hollywoode existuje duchovná agenda. It's interesting, this statue of the Church of Satan. Toto je teda socha alebo symbol satanovej cirkvi. Of course, it's a Baphomet. Je to samozrejme, teda ide o Baphometa, vyobrazenie Baphometa. But do you understand what's here at the bottom? Ale máte teda možnosť vidieť, čo sa nachádza tam dolu? 2 children. 2 deti. Interesting, no? Zaujímavé. The goal is to destroy the family. Cieľom je zničiť rodinu. It's for mind control. Je to zamerané na kontrolu mysle. It's a battle for your and my minds. Je to teda určitý boj o vašu alebo moju myseľ. It's not just entertainment. Nie je to len nejaká zábava, nejaké pobavenie. Let's look again and see what Bertrand Russell had to say. Poďme sa opäť
pozrieť a opäť si prečítať ten citát z roku 1931 od Bertranda Russella. Ale možno najdôležitejším zo všetkých moderných prostriedkov propagandy je kino. Vedúce takmer k celosvetovej uniformite sú ohromujúce. Pochybujem, že všetky školy a cirkvi dohromady majú na názory mladých taký vplyv ako kino. Producenti Hollywoodu sú veľkňazmi nového náboženstva. It's a religion. Ide o náboženstvo. And the goal is to get that religion into our minds. A ich zámerom je, aby toto náboženstvo nám vsadili do našich myslí. By subtle means. Tými nie veľmi legálnymi prostriedkami. Not, let's use your reason and let's speak about these things and present it to you openly. Nie otvoreným spôsobom, nie skrze logické uvažovanie, ale podvedomé. But they want to shut off your frontal lobe and give you that message. A týmito prostriedkami, ktoré teda mediálny priemysel používa, sa odstavuje ten predný mozgový lalok, ktorý je zodpovedný za logické uvažovanie a tieto informácie sa dostávajú priamo do limbického systému. And that's the goal. And the goal is worldwide uniformity. A ich cieľom je teda celosvetová uniformita. Now, maybe that sounds a bit, okay, so such a big thing, right? Worldwide uniformity, really? Možno si tak pomyslíme, čo je to za pojem? Celosvetová uniformita alebo celosvetová zhoda. But we'll speak about that in the next 2 meetings more. Ale na ďalších 2 stretnutiach sa touto tematikou budem zaoberať hlbšie. Where is the media going? Ktorým smerom sa tieto médiá uberajú? What is the goal with all of these things? A aký je ten hlavný cieľ všetkých týchto vecí, keď ich teda dáme do kontextu? Because if we think about it, Hollywood is from one country, right? Ak sa nad tým tak všeobecne zamyslíme, tak Hollywood pochádza v podstate z jednej krajiny. But this movies and these music, where is it exported to? Every single country almost, right? Ale kde je tá produkcia všade exportovaná? Je exportovaná do celého sveta. At least the biggest movies, right? Everybody's seen the biggest movies. Aspoň teda tie najväčšie, alebo tie najväčšie trhaky. I think most of the movies that people see in Slovakia and Czech Republic and these countries are from Hollywood. Podľa môjho názoru teda väčšina tej filmovej produkcie, ktorú spoločnosť vidí, pochádza priamo z Hollywoodu. It's the same in all other countries in Europe and Africa and Asia. A je to teda na celom svete, či už to ide o Európu, Afriku alebo o Áziu. Sure, you have other movies from the countries themselves, but the biggest movies come from one Samozrejme place. existujú aj lokálne produkcie, lokálne filmy daných krajín, ale to najväčšie množstvo, tá kvantita pochádza priamo z Hollywoodu. And media is being used to get everybody into one line of thought. A médiá sú použité na to, aby zjednotili všetkých na jeden spôsob myslenia, uvažovania. And preparing them for this new religion. A je to určitá príprava pre toto nové náboženstvo. This one world religion. Alebo jednosvetové náboženstvo. But the good news is, ale poďme sa teda zamyslieť nad dobrou správou. You and I have the power to choose. Každý jeden z nás máme moc rozhodnúť sa. We can choose what we allow to be put into our minds. Môžeme sa teda rozhodnúť, čo vedome chceme, aby sme dostávali do našich myslí. We don't have to be victims of this media. Nemusíme byť obeťami tohto priemyslu. But don't fool yourself into thinking that it doesn't affect me. Ale nesnažte sa oklamať samých seba, že so mnou to nič nerobí. It does affect us, right? Everything we see affects us. Všetko, ako sme teda sme uvažovali aj včera, všetko, čo vidíme, tak nás ovplyvňuje. And there is a spiritual war going on for your mind. A je tu teda duchovný boj o našu myseľ, o našu pozornosť. To control your mind? Ide teda o to, aby naša myseľ bola kontrolovaná, to mold your mind, aby bola formovaná, to mold it into an image like that of what Aleister Crowley wanted. Aby bola teda sformovaná spôsobom, aký prezentoval Aleister Crowley. One of the first lies ever given to humanity. Just do what you want to do. Jedna z prvých lží, ktoré boli dané ľudstvu, rob si čo chceš. And we have the choice which direction we go. A máme teda možnosť sa rozhodnúť, ktorým smerom sa vydáme. Now, do we take the way more traveled,
with the media of this world? Pôjdeme teda cestou väčšiny, cestou médií? Or do we decide to choose the way to follow Jesus Christ? Alebo pôjdeme teda cestou Pána Ježiša Krista? He's given us a way that is much better than the way of this world. On nám teda ponúka oveľa lepšiu cestu, ako nám ponúka tento svet. A way that is not made to control your mind. Nie je to teda cesta, ktorá sa nás snaží ovplyvňovať. He says, come, let us reason together. On hovorí, pravoďme sa spoločne. He says, let us don't be conformed by this world, but be transformed. Hovorí, neprispôsobujte sa tomuto svetu, ale premeňte sa obnovením svojej mysle. His way is much better. Jeho cesta je tá lepšia. He has rules and laws to protect us, to keep us safe, and to make us the happiest we can be. A on má svoje princípy, svoje zákony nie na to, aby nás udržoval, ale preto, aby sme mohli viesť šťastnejší a lepší život. And in the end, there's only going to be two choices. A na konci tu budú vždy iba dve voľby, dve možnosti. We're going in that direction, whether true Christianity or this other religion. Buď skrze kresťanstvo, alebo toto iné nové náboženstvo. It's your choice. Je to vašou voľbou. Now, just a little bit of an introduction for what we will see tomorrow. Úvod ešte k prednáške, ktorá bude teda zajtra. Then we'll be finished. There was this video that came out from the World Economic Forum. Existuje teda video, ktoré vyšlo zo Svetového ekonomického fóra. 8 predictions for the world in 2030. 8 predpovedí pre svet v roku 2030. And the first one was this. Look at this nice smiling man here, right? Aha, a pozrite sa naľavo na tohto usmievajúceho sa muža. You'll own nothing and you'll be happy. Nebudete nič vlastniť a budete šťastní. And then it says here, right, welcome to 2030. You own nothing, have no privacy, and life has never been better. A ďalej tento citát pokračuje. Vítajte v roku 2030. Nič nevlastním, nemám žiadne súkromie a život nikdy nebol lepší. We'll see tomorrow. This is just to give you an idea where we're going. To znamená, toto je ako keby taká predchuť toho, akou cestou sa zajtra vydáme. You also have from, I don't know if you know this man, Professor Klaus Schwab. Neviem, či poznáte tohto muža, profesor Klaus Schwab. Look what he has to say here. Pozrite sa teda, čo prehlásil. Pandémia predstavuje vzácnu, ale úzku príležitosť zamyslieť sa, prehodnotiť a obnoviť náš svet. So they're speaking about a great reset in our world. Inými slovami sa teda dotkol myšlienky veľkého resetu pre náš svet. And they want to use the crisis of our world to... Aby použili teda všetky tie krízy, ktorými si svet prechádza, za určitým účelom. But I don't want to speak too much about that. Nechcem dnes o tom veľa hovoriť. That's for tomorrow. Je to teda zamyslenie na zajtrajšiu prednášku. And I just want to share with you one more thing. A chcel by som sa s vami ešte podeliť o jednu dôležitú informáciu. A good portion of the research done for this was done by Scott Ritzema. Určitá časť obsahu týchto prezentácií bola použitá z prednášok alebo z dát Scotta Ritzemu. So I got a lot of the different sources and quotes from him in the work he does. Čiže práve z jeho štúdia som čerpal niektoré citáty a štatistiky. Just to give credit where credit is due for the great help that he did in this work. Aha, čiže chcel by som mu týmto spôsobom poďakovať teda za to, že robí dobrú prácu. And for those who speak English, this is his website. A pre tých z vás, ktorí hovoríte po anglicky, toto je jeho webová stránka. Yes. Are there any questions? Sú tu nejaké otázky? I hope it was enjoyable for you. I hope it was something interesting. Anyways. Verím, že to bolo pre vás niečo zaujímavé. Áno? Ja by som len teda ohľadne tej viery, že tak, jak sa snažia oni ovplyvniť nás, tak spätne môžeme my na to reagovať a máme k tomu treba z Davida a Saula, že keď Saula napadal ten zlý duch a David hral na melódie príjemné, tak ten zlý ho opúšťa. Takže ja myslím, že našou obrovskou obránou je práve tá dobrá pieseň, duchovná,
a vieme sa tým brániť. She just wanted to say as a reference for the Bible that we saw at the story of Saul and the David, and when the Saul was, let's say, possessed, David came to play an instrument, and then he has control, and this is the way how we can also, let's say, defend ourselves from this evil part of the emotion. Yes. No, there's good music and healthy music, and evil music and unhealthy music. Aha, čiže áno, snažím sa teda povedať, že nie je to jednostranné, ale že existuje tá dobrá a tá zdravá. A potom na druhej strane je ako keby tá zlá a nezdravá hudba. Čiže nechceme tým povedať, že existuje len niečo zlé. Je tam vždy ten protipol. A ním sa dá brániť. Áno. Áno, nech sa páči? Jak môžem poznať dobrú hudbu od zlé? A to i v křesťanskom prostredí. How I can differ from the good music and evil music even in the Christian environment. Okay, that's a whole other topic. To by bola prednáška možno na osobitnú prednášku, alebo čas na osobitnú prednášku. But a few principles. Ale existuje niekoľko princípov. Just when we're speaking just about healthy or unhealthy. Keď sa teda bavíme o tom zdravá versus nezdravá. When you have the rhythm is important to look at. Rytmus je dôležitý prvok, na ktorý by sme sa mali zamerať. Normal music has the emphasis on the first and the third beat. Dobrá, zdravá hudba má ako keby ten dôraz na prvom a treťom. So, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Yeah? Tomu ste rozumeli? Okay. But unhealthy music is usually on the second and fourth. A tá nezdravá je zvyčajne dôraz na druhú a štvrtú dobu. So it's 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. You know, you have it. It's je to opačné, áno, a ten dôraz je daný na druhú a štvrtú. And actually it's a whole other thing, but there are research done that show that that's actually unhealthy for our brains. Existuje teda aj výskum, že práve tento dvojštvrťový rytmus má vplyv aj na náš mozog. And actually, when you get the music gets you kind of want to move, you know. A všimnite si, že keď máte práve tento dvojštvrťový rytmus, čo to robí s našimi telami, že nás to ako keby sa snaží vždy rozhýbať. Like a Brazilian, you know. Ako napríklad brazilská hudba. Then. My to vždy hovoríme, že to je hudba tuc-tuc. Tuc-tuc. Is the tuc-tuc music. Tuc-tuc. What I've heard, anyways, is that your body moves because it's in a form of stress, actually. Pretože pri tom dvojštvrťovom rytme ako keby to telo automaticky sa chce hýbať, pretože ako keby v určitom štádiu stresu vyvolané tým rytmom. You move to alleviate some of that A stress preto sa to from telo the beat. ako keby automaticky hýbe, aby človek sa zbavil alebo uvoľnil z tej stresovej situácie. And then of course the worst is when you have polyrhythmic. A to najhoršie možné je polyrytmická hudba. You know, you have different rhythms going at the same time. Rôzne rytmy, ktoré idú paralelne. And this is actually coming from like Africa and like voodoo and these type of Toto things. pochádza napríklad z afrického prostredia voodoo a tak ďalej. And I've heard some presentations where they compare the beat of the voodoo to a beat of modern music, and it's almost the same. A mal som teda možnosť preštudovať materiály, kedy porovnali voodoo hudbu s tou modernou hudbou, prekryli to a je to isté. And the voodoo music is made to put you into a trance. A voodoo hudba je navrhnutá tak, aby vás dostala do tranzu. I was actually in Kenya for some time. Určitý čas som bol v Kenii. And as I was there was one night from Friday night until Saturday night, almost 24 hours. So while I was there, from Friday night to Saturday night, it was a period of 24 hours. Keď som tam bol od piatku večera do soboty večera, to znamená v úseku 24 hodín. Where I was staying, you could hear on the other hill. Tak za tých 24 hodín som teda mal možnosť počuť
druhú stranu toho kopca you could hear the whole time. a celý čas, ako keby bola počuť tá ozvena tej polyrytmickej hudby. And I asked them, what is this? You know, some of my friends there. And such. A ja som sa teda opýtal tých mojich známych, že čo sa tam deje za tým kopcom, že to sa tak počujem 24 hodín. And they said it was this spiritual stuff that they were doing there. That's not Christians. A to bolo ako keby tie ich duchovné rituály, hej, voodoo rituály. To experience a higher state, right? Za účelom dosiahnutia vyššieho bytia, úvodzovka. 24 hours straight is just not normal. 24 hodín v kuse, to nie je prirodzené. So those are just a few principles, but To je teda len pár tých znakov alebo princípov. Takto hrávali celé noci zo štadiona futbalového. A oni normálne zobrali spánkovú cyklistu. Tí ľudia písali na mestskú políciu, lebo oni ak takto hrali celé noci, tak tí ľudia z toho normálne začali pomaly šľapať. Normálne tamkami tam nie, tamkami. A potom ich teda konečne rozprašili, lebo to bolo They were having that experience here in Chasa, that there was kind of festival or whatever, and few nights in sequence they were, let's say, having this kind of drum music over the night, and lots of people, they got crazy, they got mad over the few nights, you know, that it was a sequence of, I don't know, 3-4 nights. So, yes, it is influencing definitely us. Would you like to share something? Ja som pozerala také akože naše katolícke vysielanie a tam sú misionárske sväté omše v Afrike, tak ja som bola prekvapená, ako diskotéku z toho černo si vedia robiť. She was watching like Catholic missionaries in Africa, and they were having literally discos there during the masses or whatever. how I understand from Bible and spirit of prophecy with concerning music. Ako ja teda rozumiem tematiku hudby z Biblie a ducha prorockého, Is that music or song is a prayer. Je to, že hudba a pieseň je forma modlitby. That doesn't mean we can't have joyful songs, right? To však neznamená, že nemáme mať radostné piesne, But there should be reverence in music. ale mala by byť v hudbe vždy úcta. If there's no other questions, wish you a good evening. Žiadne otázky, tak vám prajem ešte pekný večer. Hope to see you again tomorrow. Verím, že vás uvidím zajtra.